V Šarišskej galérii prezentujú tvorbu dvojice autorov prítomných na východoslovenskej výtvarnej scéne od polovice 80. rokov minulého storočia. Som veľmi rád, že obidve výstavy, či už je to Denník krajiny, to je výstava Andrej Lipkovičovej, alebo Štyri strany tajomstva od pána Petra Lipkoviča, sú výstavami, ktoré tu majú premiéru a naozaj si myslím, že divák, ktorý sa už aj chvála Bohu vďaka obmedzeniam, ktoré nám postupne sa uvoľňujú, dostane do priestorov galérie, príde na svoje. Je tu naozaj možnosť vidieť krásnu, beletrizovanú prírodu, naozaj tak až poeticky znázornenú krajinu. Na druhej strane obidva predstavitelia sú na scéne od polovice 80. rokov, čiže vtedajšia ich garnitúra, ak to tak môžem nazvať, naozaj aj takouto formou reagovala na vtedajšiu sociálnu politickú situáciu vtedajšieho Československa. Čiže ja si osobne myslím, že priestor, ktorý Šarišská galéria týmto dvom výtvorníkom ponúkla, je priestor, ktorý si zaslúžia. Obaja autori patrili k vtedajšej mladej výtvarnej generácii, reagujúcej svojou tvorbou na strnulú socialisticko-realistickú poetiku. Moje veci sú, nie sú úplne, je to taký výber za posledných 5 až 7 rokov. Sú to prevažne krajinárske motívy a sú v rôznej podobe krajiny. Prevažujú pastely, akvarely, kresby, čierno-biele malé kresby a doplňa to kolekcia fotografií, ktoré sa tiež zaoberajú krajinou. No a je to v podstate taký výber pána Markoviča v tom zmysle, že Petrové sú viac objekty a abstraktnejšie veci a moje sú viacej realistické a také možno, že v kontraste, ak sa snažil pán Markovič stíšenejšie, aby Petrové veci, objekty, sochy viac vynikli. Viac o tvorbe tejto generácie košickej výtvarnej scény nám povedal kurátor výstavy. Je to tvorba dvoch autorov, ktorí v podstate okrem tej spoločnej ľudskej cesty viac než 30 rokov sa venujú výtvarnému umeniu a ich rôznym prezenčným aktivitám. Pre mňa to bolo zaujímavé to, čo tu povedala pani Lipkovičová, vytvoriť taký harmonický celok, lebo samozrejme ten ateliér je spoločný, je to jedno miesto, kde tvoria, ale nie je tu veľa presahov. Pán Lipkovič sa, ale Peter Lipkovič sa venuje objektu. A čo ma veľmi teší, Andrea začala v priebehu posledných 10 rokov intenzívne kresliť. A toto mi pripadá ako veľmi zvláštny a veľmi taký prirodzený kontrast, lebo geometrické objekty, ktoré smerujú kdesi možno nepozmoderne, ako pozmoderne pojmu, ale po modernistickej tradícii, ktoré ťažisko je niekde možno ešte z 20. rokov v období zrodu čistej abstrakcie. Kontrastuje to práve tým, že vlastne obidva máme za sebou napríklad tú postmodernú alebo dikciu druhej polovice 80. rokov, čiže to je ten búranie socialisticko-realistického umenia, tak mám povedať pateticky. A sú príslušníky generácie, ktoré vlastne sa svojím spôsobom zúčastnia toho procesu. A ten problém je asi v tom, že chcel som aj zvať na tie komorné priestory, ktoré sú tu sú pekné, krásne komorné priestory Šarišskej galérie, vytvoriť niečo, čo aj harmonizuje s týmto priestorom. A preto som aj volil tú kresbovú výpoveď, ale zase z dvoch dôvodov. Ak by som hovoril o Petrovi Lipkovičovi, preto jeho kresby pokladám za nesmierne zaujímavé a výtvarne silné, ale sú takmer neznáme. Lebo autor už v dlhšej obdobie sa kresbe nevenuje a tieto kresby boli uzavreté zhruba rokom 1990 približne. A na druhej strane, Andrea Lipkovičová mala takú silnú maliarskú fázu koncom 80. rokov, potom prišla taká tvorivá cezúra, odmlčanie sa a pozvolná ten príklon k tej kresbe, o ktorej som tiež dlho nevedel, že aktívne sa venuje kresbe, len občas pri takých stretnutí sa vždy dobiedzal, že či ešte bude robiť, alebo ako bude robiť, lebo profesionálne sa venuje reštaurovanie a tu je zase ďalší problém. Tu je vidno krásne, ako dokáže tú svoju výtvarnú potrebu riešiť veľmi autentickým spôsobom. Tu necítim nejaké filiácie zo starých majstrov, práve naopak. Tu je pre mňa nesmierne dôležité to, že celá táto tá kresbová tvorba alebo to dielo, alebo ten výber prezentuje veľmi stíšené emócie. Sú tu lyrické veci, sú tu takmer abstraktné veci, sú tu aj preto sa vystavovala denníky krajiny. Sú to bežné záznamy, na ktoré, a dneska už po hriechu povedané, na to už nemá nikto čas, aby tak krásne si vedel nájsť čas, sadol si do krajiny a hľadal motív a kreslil. Takže vlastne to je jedna vec. A druhá vec je tá všeobecnejšia. Venuje sa kresbe, ktoré sa dneska nevenuje takmer nikto.
prešovských autoriek môžem spomenúť za Anku Hauzovú a Nebo Dušana Pončáka, ktorí v kresbe naozaj sa venovali ako finálnemu výtvarnému prejavu. Ale v tomto prípade ma oslovia tá kresba, ten cit. Tá, a to nie je len o to, či je to tak alebo onak, lebo to nejde o žiadnu virtuozitu, ide o veľmi prirodzené a veľmi stíšený prejav, ale hlavne aj o to, čo dokumentuje čas fotografickej prezentácie, že vlastne v tejto výstave vidíme vlastne všetky základné výtvarné aspekty, krajinu, priestor, perspektívu, svetlo, skreslenie, monochromiu, proste sú tu viaceré veci, ktoré sa prelínajú. V Šarišskej galérii si výstavu môžete pozrieť do 29. augusta 2021. Je mi jasné, že nie každý, či už z časového hľadiska, možno aj zo zdravotného, si nájde cestu do Šarišskej galérie v Prešove, preto chcem naozaj upozorniť a upriamiť pozornosť všetkých divákov aj TV7 na to, že aj táto prehliadka bude vo virtuálnej podobe, teda ako 3D prehliadka na našej webovej stránke www.šarišskagaleria.sk.